No, počuli sme novinku Everybody, k tomu je aj nový videoklip, tak nám niečo povedz o tom viac. Je to tak, takže po našom prvom videoklipe z New Yorku k piesni I Just Can't Stop Dancing som sa rozhodol, že dám dohromady ďalšiu skladbu, ktorá sa teda nazýva Everybody a je to pieseň, ku ktorej sme natočili opäť tanečný videoklip, zapojili sme tam aj mladú generáciu z našej tanečnej školy. No a vokály v tejto piesni nám naspievala Lucia Gibarty, je to vynikajúca spevačka, ktorú pozdravujeme touto cestou. Za hudobnou produkciou stojí Filipian a videoprodukciou Pierre Lexis, takže ďakujeme veľmi pekne. No a túto pieseň už máme zaradenú aj do našich vystúpení a vlastne ak by ste to chceli vidieť, tak budeme cestovať po Slovensku v najbližšej dobe po mestách, obciach v rámci jarmokov slávností. Máme hodinovú show, kde vlastne budeme tancovať aj túto našu novinku a taktiež robíme aj motivačné programy pre základné a stredné školy, kde motivujeme mládež k pohybu